aj ja, čiže ja to začnem vidieť pozitívne, na rozdiel od tej pozvánky. A budeme trošku hovoriť o histórii, no ako, samozrejme, nebude to historická prednáška, ukážeme si nejaké partie a ja nebudem nejak veľmi zachádzať do podrobností, nebudem hovoriť, kde sú majstri sveta pochovaní, presne ktorý deň sa narodili, ja neviem, aké mali frajerky a tak ďalej. Skôr sa budeme koncentrovať teda na tie šachy, samozrejme. No, ale pokúsim sa to nejako osviežiť, aj povedzme nejakou to anekdotkou či dvoma. No, má to určitý zmysel poznať šachovú históriu. No, môžeme hovoriť, povedzme, že partie Steinitza nám budú pripadať, Steinitza, Lasker a Capablanco, nám budú pripadať možná archaické a že dnešnému šachistovi moc toho nedajú. No, do istej miery to môže byť aj pravda. Ale zoberme si to tak, zoberme si to aj z iných odborov. Akože, keď povedzme, vezmeme fyziku, tak ja neviem, aj Einstein musel rešpektovať Keplera, musel rešpektovať Newtona, musel vychádzať zo svojich predchodcov. A do istej miery je to tak aj v šachu. Tí dnešní šachisti, ktorých povedzme obdivujeme, ktorí hrajú krásne šachy alebo hrajú silne, robia na nás veľký dojem, tí vedia to, čo im odovzdávali tieto generácie. Majstrov sveta a iných silných hráčov, veľmajstrov, korifejov, ktorých stojí teda tých majstrov sveta, tu vidíte vlastne na tej stene, na tých fotkách. A poviem aj takú anekdotku, akože aby som to postavil do perspektívy, prvým majstrom sveta bol Wilhelm Steinitz. No, narodil sa v roku 1836, je to ohromne dávno, ale ukážka toho, že ako ľudia, povedzme, nemajú pojma, písal Gennadij Sosonko, meno možná poznáte, je to človek, je to ruský veľmajster, ktorý ale väčšinu svojho života prežil v Holandsku, kam emigroval niekedy v 70. rokoch, a v poslednom čase už nehráva šachy a vydáva knižky, kde píše eseje o šachistoch a na rôzne témy. Veľmi, veľmi dobre píše. Teda, šachisti spravidla majú tie jeho knižky rádi, no ale nebudem mu tu robiť reklamu. Len spomínal takú príhodu, že bol kdesi v nejakom turnajovom sále, čo ja viem, povedzme 10 rokov dozadu. Gennadij Sosonko má teraz tento rok mal 70 rokov. No tak povedzme, pred 10 rokmi bol niekde na turnaji, rozprával sa s nejakým mladým šachistom. A pozerali sa na nejaké pozície, otvorili sa dvere a vošiel taký starší pán, palička, brada a tak. A ten mladík pozerá na Sosonka a hovorí, že nie je to Steinitz. No nie, no Steinitz to nemohol. Steinitz, ja som hovoril, Steinitz sa narodil v roku 1836, od roku 1900 ho už nikto nikdy nevidel. Tak to je jednoducho, čiže tam je tam skutočne priepasť 10 ročí, 100 ročí, viacerých generácií. Ale bol to skutočne prvý majster sveta, majstrom sveta sa stal v roku 1886 po výhre zápasu s Zuckertortom. Tak zápas sa odohrával v Amerike. Hral sa vo viacerých mestách, oni cestovali, myslím, že viacero partí bolo v St. Louis a už priznám sa, možno aj nejaké v New Yorku, neviem fakt presne, že kde všade sa hral, bol to taký putovný zápas. A myslím, že aj pre americké pomery bolo významné, že sa povedalo, že hrá sa o majstra sveta. Lebo Steinitz aj predtým hral zápasy, Steinitz mal už dobrý kredit, v tom čase už nebol žiaden mladík, 36, 86, tak si to môžeme zrátať, už mal 50 rokov vlastne vtedy, keď vyhral tento zápas. A vyhral napríklad s Andersonom, čo bol považovaný v tých časoch za najsilnejšieho šachista sveta, ktorý vyhral vlastne vôbec prvý medzinárodný turnaj v Londýne roku 1952, vyhral s ním zápas Steinitz, taký veľmi bojovný, myslím, že ani jediná remíza v tom zápase nebola. A pre americké publikum asi bolo atraktívne proste, a tento zápas Steinitz-Anderson nemal nejaký štatút, to bol radový zápas. No, ale pre americké publikum bolo asi do istej miery atraktívne aj pre tých sponzorov toho zápasu zaviesť tento titul majstra sveta. Sme im za to vďační, dnes je to celý systém, FIDE, toto, tamto, majster sveta je najvyšší možný titul, ktorý možno dosiahnuť v šachu.
A Steinitz súvisí teda aj s našimi končinami. Narodil sa v Prahe. Narodil sa v Prahe, rodina nejaká veľmi movitá nebola. Pokiaľ si to dobre pamätám, tak boli 13 súrodenci, on bol ten najmladší zrovna. Čiže možno si teda predstaviť, že asi nejakým, akože, nejakým veľkým majetkom neoblývali. Šachy začínal hrávať vo Viedni predovšetkým. V kaviárňach a tak, jak to v tých časoch chodilo. Ako. A vypracoval sa na silného šachistu. Majstrom sveta nebol nadarmo, bol úplne zaslúžený. Ako v tom čase, keď ten zápas vyhral, bol skutočne najsilnejším hráčom na svete. A bol ním aj preto, lebo v podstate až na nejaké veľmi vzácne výnimky, možno Philidore alebo tak, bol to človek, ktorý sa o šachy veľmi intenzívne zaujímal, veľmi o nich premýšľal, analyzoval a aj o nich písal hodne. On začínal podobne ako Andersen, podobne ako Morphy. Morphy bol napríklad jeho rovesný. Morphy sa narodil dokonca o rok neskôr. Nikdy sa oni nestretli. Ani za šachovnicou, ani inak nie. Jako, čiže dá sa povedať, že boli súčasníci, ale Morphyho kariéra bola takto. On jako, prišiel do Európy, povyhrával čo mohol, vrátil sa do Ameriky a skončila jeho kariéra. No. To aj Fischerova bola dlhšia teda. Hoci ako Fischer tiež, povedzme, prestal hrať šachy. Alebo teda opustil šachy ako oveľa skôr, ak by sme si boli želali. No a Steinitz začínal v duchu tej kombinačnej školy. V duchu Andersena, v duchu Morphyho, rýchly vývin figúr, gambity, kráľovský gambit, Evansov gambit, talianska. Koniec koncov, možno tu boli niektorí z vás, tu boli na jednej prednáške, čo som tu mal, tak čo ja viem, myslím, že to bol tento rok, alebo možno koncom minulého. A vtedy bola téma útok na kráľa v centre. Ukazoval som dve partie, jedna z toho bola Steinitzova. To bola krásna klasická partia, v ktorej doslova rozdrtil svojho súpera, zadržal mu kráľa v centre. To bola partia vlastne podľa tých zásad tej starej školy. Aj niečo obetoval nejakého pešiaka ako, a potom teda spočítal jednu veľmi peknú a dlhú kombináciu. Ako, a perfektne využil teda tie nedostatky tej čiernej pozície. Takto neukážeme si dneska nejakú brilantnú partiu. On samozrejme takýchto partií aj vyhral viacej, najmä v svojich mladých rokoch. Ako. Ale keď už on začal o tom šachu hlbšie premýšľať, tak on je vlastne, dá sa povedať, zakladateľom také teórie pozičnej hry, z ktorej vychádzajú generácie, na ktorú sa aj podvedome orientujú aj dnešní majstri a veľmajstri. Ako sformuloval nejaký taký zopár zásad, ako že útočíme na slabé body súpera, snažíme sa mu vytvoriť slabé body, šance na úspešný útok máme vtedy len, keď máme výhodu, pokiaľ máme výhodu, tak sme povinní útočiť, respektíve teda je našou akoby svetou povinnosťou útočiť, lebo o tú výhodu prídeme. No. Toto sú také, dneska to znie, ja viem, znie to možno triviálne, alebo znie to ako klišé, alebo niečo také, ale predtým sa nad tým nikto takto nezamýšľal a Steinitz to aj uvádzal do praxe. On hral o titul majstra sveta, hral, ak sa nemýlim, asi 6 zápasov. No posledné 2 s Laskerom prehral. Tomu sa budeme venovať inokedy. Jako, majstrom sveta bol vlastne, aj tu je to napísané, to si pomôžem, bol majstrom sveta 8 rokov. Za ten čas teda ten titul získal v 86. potom ešte 3-krát úspešne ho obhájil. Čiže ako vyhral 4 zápasy, nevyhýbal sa súperom, nevyhýbal sa ani ťažkým súperom, hral 2 zápasy s Čigorinom a tie boli teda vyložene napnuté. Tam vo všetkých svojich zápasoch, myslím, možno s výnimkou zápasu s Gunzbergom, vo všetkých svojich zápasoch boli také momenty, keď som v zápase prehrával. Ako. Len vtedy sa hrával trošku iný šach, ako vtedy neboli tie dlhé série remízy, ako technika ešte nebola na takej úrovni. Čiže pokiaľ sa hral zápas na 20 partií, no tak väčšinou aspoň 15 dní bolo rezultatívny nejako. No, minimálne. No, s Čigorinom hral taký zápas, kde skončila remízou jedna jediná partia. A ako tam doslova dochádzalo k takým výmenám úderov doslova. Ako keby sa fackali každý z jednej strany. Akože. Bolo to zaujímavé, bolo to atraktívne, no tak vtedy sa hrávali šachy trochu inak.
ako vtedy ľudia ešte, hovorím, nemali takú techniku, nedokázali, povedzme, aj sa slabšie bránili a podobne. A ten Steinitz bol veľmi principiálny v tých svojich, on teda mal aj šachové časopisy, povedzme, čo zakladal. Najmä v záverečnej fáze svojho života žil v Amerike, tam vydával, myslím, časopis, neviem, či sa nevolal náhodou Modern Chess Instructor, písal o tom šachu hodne a vždycky bol ochotný hájiť nejaké svoje pozície. Jako bol schopný proste aj také dosť, dá sa povedať, krivé varianty, ktorým veril, bol schopný hrať aj napriek, povedzme tomu, že prehral v nich jednu, dve, tri partie, ako proste si veril. Ako mal seba dôveru, bol to skutočný majster sveta. Akože niektoré z jeho takých sentencií môžeme úspešne s nimi polemizovať, dá sa povedať. Napríklad tvrdil, že král sa ubráni sám. Že ako jedna z otvorení alebo z gambitov, čo nesie jeho meno, je tento. Tam má 4 šach a teraz kráľ E2. No, toto hrával to aj s úspechom. No je fakt, že nie je to ani také jednoduché vyvrátiť a ako mali s tým problémy a ako mal aj následovníkov, nebol sám. No. Tvrdil, že teda ten biely král, že to centrum ho dostatočne obráni, že teda toho pešiaka získa naspäť a že tie výhody vyvážia to exponované postavenie kráľa, respektíve tú stratu času, čo biely bude musieť vynaložiť na to, aby toho kráľa odviedol na bezpečnejšie miesto, lebo asi nebude môcť väčšie ostať na tom E2 teda. No. Podobne povedzme hájil s Čigorinom, dokonca aj hral zápas, vtedy nevydaným spôsobom hral zápas telegrafne, posielajte aj cez telegraf, v tomto variante bol také Štajnica, jazdec G5, to je hradlo jazdcov v obrane, sa to nazýva. Táto pozícia bola už aj vtedy známa. Ako aj Čigorin to myslím párkrát hral čiernymi, ako vždycky sa myslelo, že čierny má dobrú kompenzáciu za toho pešiaka, ktorého obetoval. Je to skutočne tak, ako to platí aj dodnes. Prakticky bezvýhradne hrával jazdec F3. No, čo dáva čiernemu ešte jedno tempo na E4, po jazde D5, buď dáma C7, alebo stred D6. Tam má čierny veľmi slušnú kompenzáciu za toho pešiaka. Steinitz prišiel s ťahom jazdec H3. Jako jeho teória hovorí, ja uvediem figúry čo najďalej od možností, aby mi ich nemohol napadať, super. A uvediem ich do bezpečia. A ako moja pozícia je solidná. Mám všetkých pešiakov na základnom rade. To znamená, že ešte stále mám možnosti postúpiť tými pešiakmi aj o jedno, o dve pole, zachovávam flexibilitu a moja pozícia je dostatočne pevná. Je to také, vlastne trošku taká obdoba toho, že král sa ubráni sám. No, samozrejme, aj tu na ten čierny tú kompenzáciu má a s tým Čigorinom teda mu prišlo ťažko v tejto pozícii. Čigorin tú telegrafnú partiu vyhral. A ako aj po jazdec H3 čierny má dosť za pešiaka. No, ale neskôr napríklad zrovna 11. majster sveta Fischer sa vrátil k tomto ťahu jazdec H3 a asi 1-2 krát ho úspešne použil a nebol sám. Ako. Skúšali to potom aj veľmajstri taký modernejší, myslím, že Short to hral minimálne 1-2 krát a podobne. Čiže ako k tomuto odkazu klasikov sa ľudia čas od času vrácajú. Pravda, trošku novom šate, už nie je nejakými takými extrémami, že hneď ďalší ťah bude D3, král D2 a podobne, ale ako prinášajú do toho povedzme nejaké tie nové moderné myšlienky a obohacujú to. No. A aby som vôbec toľko nehovoril, no ukážeme si nejaké partie, samozrejme asi na to všetci skôr čakáte, ako na tieto moje reči, z ktorých možno ste mnohé už počuli. Ukážeme si partiu zo zápasu s Cukertortom. A to bol zápas, ktorý mal taký príbeh, že Steinitz, nebudem každý jeho zápas takto nejak presne opisovať, ani tento nie dokonca, ale v tomto zápase Steinitz vyhral prvú partiu a potom prehral 4 za sebou. Nejako. To by zlomilo aj slabšie povahy podľa mňa. No ale on vydržal vytrvalom, veril, že tie princípy, čo hlása, sú správne a že on akože
A je skutočne fakt, že keď sa človek pozerá aj na tie partie, čo poprehrával, tak väčšinou to boli skôr taktické chyby, čo porobil. On ako v taktike, v nejakých krásnych kombináciách, v tom nejak neprečil tých súčasníkov. Možno dokonca za nimi zaostával. No, ten Čigorin povedme hral krásne, efektné šachy, ako často na rozdiel od Steinitza. Za to Steinitz v tých zápasoch, čo hrali, tých dvoch zápasoch, čo hrali, Steinitz ho brutálne poražal v zavretých hrách. V zavretých hrách, kde väčšiu úlohu ako nejaké efektné kombinácie spravila hra je stratégia, plánovanie a nejaké dlhodobejšie faktory, ako povedme prevaha roviny. No. Niekedy sa samozrejme nedalo tomu vyhnúť, ako ten, samozrejme pokiaľ najmä hral čiernymi, tak musel byť pripravený na nejakú gambitovú hru zo strany toho Čigorina aj zo strany svojich súperov. Ale ako bielý dokázal teda diktovať proste súperom, najmä v zavretých hrách svojich súčasníkov teda prečil výrazne. A hrával aj otvorené hry, hrával trošku ako zavreté, napríklad hrával Španielsku, čo v tom čase nebola príliš moda. Hrával miesto talianského Evansovho gambitu, iť aj dohral mielimi, ako aj ten kráľovský gambit, to sme videli vlastne. Ale hrával viacej Španielsku a hrával takú Španielsku, že zahral D3, proste takú zavretú Španielku. Žiadne nejaké také ako zložité varianty, povedzme s tým jazdec bere E4, alebo nejakú Berlínsku, čo to dneska 60 mastia a podobne. No. Pozrieme si teda za partiu jednu z tohto zápasu s Zuckertortom, keď sa to už začalo otáčať. Zuckertort ináč bol človek, ktorý, myslím, že on zanedol, on, neviem, či neumrel na tuberkulózu, čo v tom čase bol neliečiteľný problém. Zanedol po tomto zápase aj umrel, možno tak, ako určite teda Steinitz ho prežil. A pritom teda Steinitz umrel v roku 1900 zhruba. A Zuckertort ale tiež nehrával len otvorené hry, hrával skôr zavreté hry, ale uvidíme aj z tejto partie, že on sa tak hrával tie zavreté hry v štýle tých starých majstrov. Akože, najmä kladol dôraz na nejakú živú figurovú hru, aby čo najaktívnejšie rozostavil figúry a hľadal nejaké kombinačné možnosti. Ako Steinitz trošku hlbšie chápal tie pozície, však to uvidíme. Teraz tie problémy bifokálne, ale hádam to zvládne teda. Tak Zuckertort je biel. No, dnes neuvidíme väčšinou majstrov hrať tento ťah. Nejako. Predsa len hráva sa skôr jazdec F3 alebo strelec G5. Predsa len je trošku škoda toho strelca obmedziť a neumožniť mu aktívnejší vývin. No. Ale v tom čase, koniec koncov aj dnes treba byť pripravený na toto, že super toto môže zahrať. A je to také skôr také, že v dnešných časoch sa to chápe, že ten biely si hovorí, že otvorenie ma až tak nezaujíma. Nezaujíma ma, či získam prevahu z otvorenia, ale chcem získať nejakú pozíciu hrateľnú. Takú, kde nedojde k rýchlym výmenám, nevyprchá rýchlo napätie z pozície a boj o prevahu prenesiem na strednú hru a prechod z otvorenia do strednej hry. To je legitímny postup, používa ho s veľkým úspechom napríklad Magnus Carlsen, ktorý povedzme hráva tie španielské z D3, čo som tu spomínal. Určite pritom nemyslí na Steinitza, pravda. Odtedy teda tá španielská z D3 akože pokročila a hráva to nielen Magnus Carlsen, hraje to už aj Anand, to hraje aj Swidler, aj ako, mohol by som tu vymenovať kompletne celú svetovú špičku skoro. Tak toto je tiež taký podobný prístup. No. Tak čierny hneď zahral C5. Aktívny. Ja to C4. Jazdec C6 je taký super prirodzený ťah. No pravda, partia, čo sa hrala v roku 86, no ja nie som dobrý v matematike, ale to je skoro 130 rokov dozadu. Jasné, že nemusí možno zodpovedať štandardom modernej teórie. Napríklad aj mne táto pozícia zopárkrát vznikla. Vznikla zopárkrát aj Ľubovi Vtáčnikovi. Podľa môjho názoru najlepší ťah za čierneho je, nie jazdec C6,
napadne niekoho, povie mi niekto, že čo by mohol ešte čierny hrať iné ako ja tie C6? A čo je taký užitočný, šikovný ťah? Ja tu C4. Ja C4 je škoda, podľa mňa. Prečo ťahať už vyvinutou figurou tak skoro? Po strane E7 riskujeme, že stratíme tempo, keď nám zoberie na C5. A budeme musieť na dvakrát hrať. A6? A6 je asi hlavný ťah, ako z môjho pohľadu. A6 je veľmi šikovný ťah, ktorý sa chystá vlastne na všetky možné transformácie v tom centre. Napríklad pokiaľ zobere biely na D5, tak čierny vezme pešiakom, D bere C5, strelec bere C5, a to A6 je veľmi užitočný ťah. No, jednak má čierny strelec veľmi, veľmi dobré ústupové pole na A7 a aj pripravuje bieleho pole B5, kde by mohol skočiť strelcom, jazdcom preto, aby kontroloval pole D4 ešte silnejšie, strelcom preto, aby otravoval povedzme čierneho a skomplikoval mu vývin. A navyše, no pokiaľ bielý niečo potiahne také nejaké neurčité, ja neviem, strelec E2, no to sme hovorili už vlastne, na to čierny urobi to, čo som sa vyhrážal vlastne tomu tým, že bielý by zobral na C5. Na strelec E2 čierny vezme a zahrá hneď B5, čiže je to vlastne spojené aj s tou myšlienkou, že vezmem a zahrám B5. A prejdem do nejakých variantov prijatého dánskeho gambitu. Že A6 podľa môjho názoru je taký najpružnejší ťah v tejto pozícii. To neznamená, že jazdec C6 je špatný. No, nemôže byť ešte taký veľmi zlý. No. Len niesie to zo sebou také určité riziko. Pokiaľ hráme symetricky, zatiaľ je pozícia úplne symetrická, pokiaľ hráme symetricky, tak skôr či neskôr asi tá symetria sa naruší. Väčšinou je rozumnejšie, keď tú symetriu prvý naruší čierny. Jako veľmi dlhé držanie symetrie z pravidla k ničomu dobrému nevedie. No, to nehovorí také tie varianty, že ja neviem, C4, C5, dáma A4, dáma A5, dáma C6, dáma C3 a dáma bere C8 mat. To hovorím, ako keď hráme normálne, reálne šachy. Po istom čase už ten čierny, povedzme, tú symetriu nebude môcť držať a ovplyvní to jeho pozíciu negatívne. Čiže je zaujímavé, aby skôr odbočil väčšinou. Pozrime sa, jak sa to bude ďalej rozvíjať. Tak on sa zahral. Steinitz okrem iného ako veľmi pevne veril tomu, že izolovaný pešiak je vážnou slabinou. Že izolovaný pešiak je niečo proste negatívne proti tomu, že netreba si ho vytvárať, respektíve rád proti nemu bojoval, rád ho blokoval, napadal, dobíjal a podobne. Tak on kľudne zobral na C4, ani nečakal na nejaký vývin. Ja myslím, že v tejto pozícii asi čierny skôr hráva to A6. A čo teda bielý vezme, zahrá B4, no to je iná hra. Ale Steinitz bez nejakých veľkých, to ešte ukazuje, že vtedy sa šachy hrali tak priamočiaro, bez takých nejakých super nuancov. A6 je vyložený taký nuans modernejšej doby proste. No, on zobral a vymenil aj tu. No. Ono začias Steinitza, potom ešte neskôr Laskera, Tarasha, aj Capablancu, naozaj ten izolovaný pešiak, na neho sa pozeralo takým krivým okom, ako tak ľudia si hovorili, a ten má izoláka, no to je teda, to je blb, nejako. Zmenu priniesol až Botvinnik, to je náš 5. majster sveta, k tomu sa ešte dostaneme. Botvinnik pochopil, že ten izolovaný pešiak prináša aj nejaké pozitíva. No, jednak teda bielý ovláda trošku viacej priestoru v centre. No, má aj aktivnejšie možnosti, ak rozmiestniť figury. Pokiaľ čierny začne naozaj blokovať toho pešiaka, tak uvoľní sa krásne pole pre jazdca na E5. Čiže ako tie plusy nie sú až také malé a podľa dnešného stavu v teórie v tejto pozícii bielý bojuje o výhodu. No koniec koncov, keď sme čiernemu doporučovali A6, tak čierny sa práve takúto pozíciu snažil tým A6 dosiahnuť čiernymi, dokonca aj v tempo menej, a ešte aj tomu vyhovovalo. Čiže teda bielými ten bielý má šance bojovať o prevahu, no len musí vedieť, o čo sa jedná. Musí hrať dostatočne energicky, dostatočne plánovito. Koľko som má aj trošku náskok vo vývine a za istých okolností sa môže aj zbaviť toho izolovaného pešiaka s tým, že ten náskok vo vývine udrží aj v otvorenej pozícii. Zdravé si.
Rošáda. Rošáda. OK, čo teraz? Tak, nejaké, máme nejaké doporučenia? Teraz sa vás tak opýtam, čo by ste hrali bielu? Veža E1. Veža E1, dobre. Ešte nejaký návrh? Strelec E3, OK. Je tu ešte nejaká tretia možnosť, alebo teda nejaké zopár ďalších ťahov? B4. B4. H3. No, B4 a H3 moc nepasujú do tej pozície, úplne povedané. B4, bielý, dámske krídlo nie je veľmi región aktivity. B5 nie je nejaká veľmi vážna hrozba a skôr naopak to B4 oslabuje tú pozíciu na tom dámskom krídle. Veža E1 to už je niečo iné. Teda. Veža E1 je určite jeden z podstatných a hlavných ťahov tejto pozícii. Okrem toho sa hráva aj dáma D3. No, bielý sa snaží, bielý práve mu ide o tú figurovú hru. To dáma D3 mu umožňuje to, že pole B4 je pokryté, že teda nemusí uvažovať o tom, že čo keď mi napadne dámu, ja z B4, k tomu nedojde jednoducho. Teraz vyvinie strelca, dá veže do centra, proste čo najaktívnejšie vyvinie tie figúry, bude pripravený aj na postup pešiaka, aj povedzme na nejaké také, že strelca prevedie na B1, strelca dá na G5, bude vytvárať nejaké hĺby aj proti čiernemu kráľovi. Osobne mám pocit, že dáma D3 je možno najsilnejší ťah v tejto pozícii. Ale dáma D3 a veža E1, to by som videl tak ako rovnocené. Aj strelec E3, čo tu bolo spomínané, strelec E3 sa stalo práve v partii. Strelec E3 je taký, strelec E3 nie je úplne ideálny ťah. Pretože toho strelca možno vyvinúť aj aktívnejšie. Možno ho dať na G5, povedzme. To je také pole, kde ten strelec smeruje. Zatiaľ bielý nejde tým strelcom na G5. Okamžite to možno nie je úplne ideálne. Ten bielý zatiaľ spraví nejaké tie užitočnejšie ťahy, napríklad to dáma D3, veža E1, potom ešte strelec A2, toho strelca vyvinie podľa toho, jak sa bude čierny rozvíjať svoju hru. No. A tu nám nedostatok toho ťahu je v tom, že ten strelec stojí trošku pasívne, a okrem toho teda, že už bielý sa vyslovil, že teda dal toho strelca na E3, no, že už vlastne si trošku zúžil možnosti. No. A to vidno ten rozdiel vlastne medzi tým Steinitzom a tým Zuckertortom. Ten Zuckertort si hovorí, dobre, dokončím ja nejak vývin, dostanem figúry do hry a potom sa uvidí, bude sa hrať, ako budú vyhrať figúry, budem sa dobre, niekde niečo obetujem a obľúbim ho kdesi a tak. To sa mu podarilo v tej druhej až piatej partii zápasu. No, keď by bolo 4-1, toto už je myslím 7, ak sa nepojte. Strašne, nepokal, budem musieť byť. No, je to 7, skutočne. Čiže, a ten Steinitz, uvidíme, jak celku dôsledne bude hrať proti tomu D4 pešiakovi. No. Ono, stále teda je tu tá možnosť zahrať D5, ale oni boli aj hrdí, títo ľudia. Jako D5 vedie k zjednodušeniu, poťažmo aj k remíze, k takej pozícii dosť také tupej. No, to nezaujímalo veľmi toho Zuckertorta, on to nechcel jednoducho. Tak Steinitz sa vyvinul, strelec D7. Neskôr sa už začali vyvíjať trošku inak. No. Neskôr začali hrávať väčšinou B6 a B7, to je jedna možnosť. A potom je to také rozšírené fianče, to A6. A6, B5, B7. A to malo aj tú výhodu, že po A6, B5, no dobre, ten strelec niekam odišiel, niekedy možno aj kopnúť toho bieleho jazdca. Čím teda, buď teda bielý zoberie a potom čierny získa nejaké pole pre jazdca, na B4, alebo ten jazdec bude musieť opustiť veľmi dobrú pozíciu a už tá kontrola poľa D5 nebude na to silná. No, čiže v tejto pozícii A6 alebo B6 sú isté asi by som povedal objektívne lepšie ďalej. Strelec B7 ale nie je nejaká výrazná chyba. Dáma D5. No, D5 tu spomínajú v poznámkach, akože D5 vedie k zjednodušeniu a výhodu asi bielemu nedáva ešte v tejto chvíli. No.
Tak na to, aby D5 bolo účinné, musí bielý nejak spojiť veže a dostať tie veže do hry. No, tak zahral dáma D3, teraz zahral ten ťah, ktorý vlastne sme chválili v minulom ťahu. Veža AC1. Ten Steins hraje tak programovo, dá sa povedať, no tak veža ide na otvorenie súdru. A ten Cukertor z dnešného hľadiska, napríklad veža AC1, tento ťah je taký, my už vieme, už máme tie storočia a viac skúsenosti, vieme, že v týchto pozíciách tie veže skôr patria do centra. Že skôr na E1 a D1 treba umiestniť tie veže, tým účinnejší bude postup D5. A zatiaľ, čo na tom C-stĺpci, málo ktorá partia s izolovaným pešiakom skončila tak, že bielý obsadil C-stĺpec, prenikol do čiernej pozície a vyhral. Skôr naopak, ako potom C-stĺpci môže dojsť k výmenám a ten čierny si uľaví, si pomôže si v obrane nejakým zjednodušením. Čiže veža AC1 je taký všeobecný ťah, taký ako, že áno, dám figúry do centrále, nie je to zviazané, nie tie cukertortové ťahy, nemajú nejaký konkrétny plán. Je to také ako, že však zahrám tak a uvidíme, čo bude robiť on. Dáma. No, skôr? Hovorím, skôr veža AD1 a už po veža AD1 už aj vzniká takáto myšlienka. Ono, Steins by asi hral to isté teda. Zrejme by išiel to dámo na AP. No, po veža AC1 prišiel dáma AP. Tak. Strelec A2. Tak ten strelec tu predsa len ako je trochu exponovaný. Cukr to D5 nechce hrať a chce toho strelca využiť skôr ako proti Černému kráľovi. Prevádza ho na B1. To celkom dobre ladí s tým ťahom dáma D3. Čierny zahral tiež logicky ťah, veď aj D8. No a teraz prišlo veža F1. No, to tu aj komentátor tu kritizuje. No naozaj, keď dáva bielý strelca na E3, tak potom nemáš taký veľký význam dávať vežu na E1. Potom je logickejšie zahrať veža F1. Koniec koncov, nielen Cukertor takto rozvíjal figury, aj Mincovič, čo nebol majster sveta, ale bol to človek, teda, ktorý je po ňom nazvaná jedna obrana, ktorá sa hráva dodnes. A bol to človek, ktorý medzi vojnami bol povedzme jedným z možných kandidátov ako na vyzývateľa. A napísal veľmi známu knihu Môj systém. Možná niektorí preštudovali, možná nie, minimálne teda mali by ste o nej aspoň počuť. A v nej tiež vyložil, mal on podobne ako Steinitz písal o šachu, zamýšľal sa nad rôznymi strategickými problémami. A on práve doporučoval takúto výstavbu pri pozíciách s izolovaným pešiakom. On vychádzal zo svojej myšlienky, čo sa volalo akože overprotection, prekrytie. Že toto je nejaký bod tej bielej pozície, povedzme, že je aj slabý, ale pokiaľ ho dôsledne prekryjeme, tak sa môže stať aj silný. No. Teória trošku sporná, dosť abstraktná, trošku sporná. No, v niektorých prípadoch samozrejme môžeme z jeho party, povedzme, tá teória bola efektívna dostatočne, zase v niektorých to vyznieva na dnešné pomery, povedzme, také nekonkrétne. No. Práve v týchto pozíciách s tým izolovaným pešiakom takáto výstavba veža FD1 sa považuje za takú pomerne pasívnu. No. Skôr teda takto. Ja som hovoril, takto by bielý asi chcel. Dnešný moderný šachista by takto rozvíjil svoje síly. No ale už v tejto pozícii, keď už je strelec na E3, tak veža F1 moc do toho nepasuje. No. To súvisí s tým, čo som hovoril vlastne o tom Cukertortovi, že on robí také ťahy, ktoré samo o sebe nemôžeme ich označiť za chybu, ale nepasujú do seba dobre. Tak, teraz prišiel strelec E8. No, to vyzerá veľmi pasívne, ale ako pre prípad, ja neviem, nejakého toho jazdec E5, jazdec G5, čierny kryje do zásoby pod F7, no a už sa začína zaujímať aj od toho D pešiaka. Strelec B1.
bu. Strelec G5, ja neviem, niečo proste, tak pre istotu teda prerušil tú diagonálu. No ale to má aj aktívnu myšlienku. No, teraz sa ukazuje, že ten cukier to dobre rozostavil nejak figury a teraz má nejako ďalej pokračovať. A nie je mu veľmi jasné, ako bude ďalej, aký má ďalej zvoliť plán. No už to, ani to v centre to nejde, po tejto diagonále mat tiež nedá. Ja neviem, nejaké okamžité strelec G5 to asi zlyháva na nejakú taktiku, kombere D4. Tak už sa cíti... Pod tým rentgenom sa necíti sa príliš dobre, tak ustúpil na E2. Akú aktívnu myšlienku môže mať, akú aktívnu myšlienku môže skrývať ten ťah G6? Čo teraz čierny zahral? Ako nadviazal na to G6? No, musíš mi to povedať notáciou. G6. Nie. G6, ja sa pýtam, že to G6 primárne malo obranné úmysly v tejto pozícii, ak to zahral, aby teda uvoľnil, rozviazal ruky jazdcovi, aby bielý nič nehrozil po tej diagonále B1 H7. Ale má aj nejaké aktívne úmysly čierny s tým ťahom G6 spojené. Prosím? No, tohoto pešiaka by rád vyhodil, to zodpovedá tej jeho teórii. Ten bielý? Nie, čierny. A ten čierny, to pešiaka, on to by vyhodil. No áno, zatiaľ ho nemôžeme vyhodiť, ako to nie. No, ale keď chceme nejakým spôsobom Steinitz v súvislosti aj s tým s toho teóriou, tohto pešiaka považuje za slabinu. On aj slabinou je, samozrejme. Je izolovaný. Nekryjú ho žiadny susedia. Toto na E3 nie je pešiak, to je strelec teda, no. Čiže izolovaný pešiak, pokiaľ teda ten bielý nezíska dostatočnú nejakú figurovú hru a dynamickú hru, tak môže byť vážnou slabinou a môže obmedzovať našu hru výrazne. Ešte aj jatež ho kryje, takže. Zatiaľ ho kryjú. Dobre, nejaký nápad za čierneho. Čo čierny teraz by mohol hrať? Strelec F8. Dáme za opravdu Vlastovi, tak hral aj Steinitz. Áno, čiže on má aj nejakú aktívnu myšlenku. To G6 nie je čiste profilaxia, nie je to len prerušenie tej diagonály bielej, ale chce toho strelca, čo na E7 stojí zatiaľ tak v celku pasívne, chce ho previesť na G7. A potom sa chce zamerať na tohoto pešiaka. Už pomaličky začína sťahovať figury proti tomuto pešiakovi. Alebo jazdiek. G4. Ja z G4 aj tomu môže dojsť. Veža ED1. No, tu ako keby ukazuje, že to veža F1, čo hral len 3 ťahy dozadu, išiel veža na E1. No, a teraz si to rozmyslel. Teraz už pochopil, že tak potom E-stopci, no neviem, čo tam budem robiť. No, pre istotu radšej pokriem toho pešiaka do zásoby. Tak Steinitz pokračuje svojom pláne, išiel strelcom na G7. Prišlo strelec A2. Dobre, tu nám už, jak hovoria Češi, tu nám už šenka nepokvete. Tak ten strelec sa presúva na iné pole, ako iné pole pôsobnosti, na inú diagonálu. Za tie okolnosti obnovuje tú myšlienku toho postupu centrálneho pešiaka. No ale Steinitz hovorí, nie, toto je tá tvoja slabina na tú... Ja chcem útočiť a nedovolíte, aby si sa aj zbavil nejakým postupom. Tak jazdec E7. Čiže kontroluje, zvýšená kontrola bodu. To je taký typický ťah, akože... No, nie je to moc estetický ťah. Len sú dve veže proti dvom vežiam. Čo myslíte, že po dáma D2 Čo keby bol bielý naťah? Teraz, ale ten ťah, akokoľvek je škaredý, je spojený s hrozbou. Jazdec D5 hrozí. Čiže takéto, keď uvidíme takéto, akože proti sebe stáť dámy, tak
pozor na to, že či náhodou niečo nehrozí. No hrozí jazdec D5. Ja vždy je vo USB. No, tento jazdec ale je vo USB, ale len zdanlivo vo USB, lebo toto nie je král. Čiže ja môžem takto ísť, teraz napadám tú čiernu dámu a keď dáma vezme, tak ja tu vezmem so šachom. A potom ešte zoberiem tú so šachom, kde by získal pešiaka, keď čierny mi napadol teda toho. Napadol by toho tohto. No, alebo možno by som aj zobral naspäť a keby zobral na S1, tak by som mu dal mat strelcom z B4 alebo niečo podobné. Čiže jazdec D5 je vážna hrozba. Akokoľvek môžeme byť nadšení tým, že čierny zvládol otvorenie a tak nemôžeme poľaviť v ostražitosti. Taktické hrozby treba všímať a treba na nich reagovať, tak prišlo dáma A6. To nijak nenarušuje ten plán čierneho. No, tá dáma celkom dobre stojí aj na tom A6. Všetky ostatné polia tu na... Keby prišlo to jazdec D5 na C7, to nie je moc výhodné, na B6 tam bielý môže postupovať tým pešiakom. Čiže ostatné polia vlastne pre dámu nejaké príliš dobre nie sú. No tak ale on ide na A6 a v prípade môže sa vrátiť veľmi rýchlo tou dámou aj do centra cez pole B6. Strelec G5. Tak myšlienka je v tom nejakým spôsobom využitú väzbu toho jazdca F6. Ďalší ťah by mohol byť napríklad dáma F4. Ale zase ten strelec teda mal ísť na G5 o mnoho spor. No tu nám už sa prejaví aj to, že ten D4 pešiak vlastne bude postrádať okranu. No tak potom... Čo analyzovali túto partiu, tak ako Lasker doporučil dáma E1. Tak zase tá biela dáma, teda ona sa necíti moc dobre na tej D-linii. Ten ťah dáma D2 nebol zrovna ideálny. Sice teda donútil černého ústupiť tou dámou, donútil ho strátiť tempo, ale úprimne povedané, asi to veľmi nestalo za to. No. Ale toto dáma E1, no tiež to nejak veľmi nemení podstatu pozície. Po jazdec F5 stojí čierny o niečo lepšie. No. Lebo tu na postup D5 tu na nevychádza. Po D5 jednoducho čierny vezme na E3 a na D5. A na konci nejakého variantu E berie D5, na konci toho variantu, kde si tu, keď bude brať jasno, tak bude vysieť pešiak na B2. A pardon, takto, ja už to robím zle. Teraz to vezmem na D5 a... na po všetkých tých výmenách, ako bude vysieť pešiak na B2, čiže ani toto by nejak tak úplne nevyriešilo problémy bieleho. No. Bielý sa snaží získať aktívnu hru, to čo sme hovorili, v tom bol Sikorskav majster, proste živá figurová hra, no ale moc sa mu nedali, lebo ako som už povedal asi 237 krát, tie jeho ťahy tak nejak nie sú dobre zviazané. Nenadväzujú veľmi na seba. A takisto ani to stredu GP nie je úplne ideálne. Koň F5 sa stalo. OK, čo teraz? No, tu ešte v tých poznámkach píšu, že ešte relatívne najlepšie bolo zobrať na F6. Teraz bere F6, ja tu D4. No, teraz toho pešiaka D4 nemôže zobrať čierny, lebo po nejakých výmenách akoby stratil by materiál, ale úprimne povedané, takáto odovzdanie strelca zájazda v takejto pozícii je dosť výrazným pozičným ústupkom. Že po nejakom strelec G7 stojí čierny veľmi dobre. Ten postup D5, no tiež, zbaví sa bielý jednej slabiny, ale otvára zase diagonálu pre toho strelca, čiže ani po D5 sa nepodarí čiernemu vyrovnať hry. No, teraz môže najprv vymeniť veže na C8 a potom zahrať D5, no čierny sa vráti vežou na D8. No, stále stojí horšie. Tak ten Cikr to už cítil ten tlak, ako už cítil, že tá jeho pozícia nie je nejaká veľmi ideálna, tak si zvolil také riešenie, zvolil si také dosť násilné riešenie. A nadväzuje to, teraz to teda konečne nadväzuje. No, nadväzuje to vlastne na ten predchádzajúci ťah, no ja som hovoril, že sa snaží sa využiť vlastne tú väzbu toho jazdca F6. No tak keby napríklad nerobil nič,
tak čierny by mohol zahrať H6 a toho strelca kopne a už tú väzbu zruší. No tak Bielý zahral ako energicky, zahral G4. Myšlienka je taká, no to uhne čierny jazdec, no na E7 alebo na D6 príde dáma F4. To by sa Bielomu asi celkom poznávalo ešte. No ale Štajnic ako si nenechal sprnkať po nose. Takže silnejší ťa hľadáme ako jazdec E7 a jazdec E6. Strelec C6. Môže byť, priznám sa, môže byť aj strelec C6, ale na strelec C6 treba rátať s tým, že či náhodou nemôže Bielý zahrať B5. Myslím, že to vlastne zosilí ten tlak. Ja by som povedal, že by to asi mohol. Jazdec D4. No ja som hovoril, že to dáma D2, tá dáma išla do rentgenu vlastne a ten rentgen to nie je nič príjemné a to, prečo by to čierny nevyužil? Jazdec D4, na jazdec bere D4 a to vlastne ich nemá hrať, na to príde E5. Čiže s takýmito vecami, keď je dáma ako na jednom stĺpci s väžou, no tak tá dáma vždycky z toho obíde horšie. No. Čiže tá väzba je v prospech tej väže. Takýto rentgen, ako nemôže dáma rentgenovať väžu, vždy bude väža rentgenovať dámu, ako keď to tak mám nazvať. Moderní šachisti by možno uvažovali o ťahu, že jazdec berie G4. Jazdec berie G4, obetovať kvalitu, strelec bere D8, väža bere D8. Aj tam stojí čierny určite výborne. Má pešiaka za kvalitu, ten Bielý král je hrozne oslabený. Ako, nepochybne aj to je dobré, ale na čo to komplikovať? Možno aj Štajnica to napadlo, teda, ale na čo to komplikovať? Toto je jednoduchšie riešenie a dáva čiernemu veľmi výraznú prevahu. Lebo H6 je kryté za mnou. H6 nepotrebujem ja v tejto chvíli. Nie je dôležité odísť tým jazdcom, ktorý je napadlo. Ja som D4. A najmä teda to G4 je antipozičný ťah. No, z jakého hľadiska je antipozičný. Tak toto nie je pozícia, kde Bielý môže útočiť. Tu, čo sme spomínali, akože pozitíva toho izolovaného pešiaka, tie pozitíva sú predovšetkým vo figurovom útoku, a nie v pešiakovom. G4 je vážne oslabenie pozície kráľa. Koniec koncov tá partia skončí aj matom Bielému kráľovi. Ako už, ani to nie je tak ďaleko. Teda. Čiže G4 je antipozičný ťah, no ale už teda v ťažkej situácii on sa snažil sa proste ten tank, ten Štajnicov pozičný šach sa snažil zadržať takým dosť násilným spôsobom. Nejako. No, nepodarilo sa to, pretože nezodpovedá to veľmi tej pozícii, ktorú postavil na šachovnici. No dobre, tak Bielý sa pokúša sa skomplikovať ako hru. Jasné, že pokiaľ len tak niekde uhne, tak čierny zoberie jazdca na D4, ešte na G4 bude vysieť. Tak zahral kon D5. Po iných ťahoch by mal čisté pešiaka menej a nič za to. Išlo veža C1. Tak teraz môže Bielý vložiť nejaký šach, jazdec krát F6, strelec krát F6, no nič to nemení na veci. Aj tak bude musieť zobrať na C1 a ostane s pešiakom menej. On zobral dámu na C1. Teraz prišlo FD4. Tak tá väzba nič konkrétne neprináša tomu Bielému.
pokiaľ bude brať náso 6, tak jednoducho ostane s pešiakom menej. Ani nevie nejak zosiliť tlak na toho žiadaného jazdca nejaké dáma F4, príde jazdec krát DE5. Po dáma C7, povedzme, na to príde zase pre zmenu veža krát DE5. Tak bielý zobral pešiaka. Aspoň udržuje rovný materiál. Teraz prišiel jazdec berie D. Pozícia sa otvára, ten bielý dopláca práve na to, že má zahraté to G4. No. Jediný úžitok z toho G4 je, že nebude hroziť nejaký mat na základnom rade, ale hrozne to oslabuje jeho kráľa. Teraz zobral vežou na D5, no pokiaľ by zobral strelcom na D8, tak príde strelec D4. Teraz má figuru viac čierny, čiže musíme zobrať na D5 a dáma D6. No, to je dvojitý úder. Čiže tá figura viacej ostane tomu čiernemu, má partiu aj výhra samozrejme. Čiže veža krát D5 sa stalo. Veža bere D5, strelec bere D5. No a teraz stále ostal teda ten materiál vyrovnaný. Teraz vlastne je taká situácia, OK, keď čierny, ktorý je na ťahu, keď nevyužije tie možnosti, čo má v postavení, tak ten bielý sa nejak skonsoliduje proste. Ja neviem, zahrá H3, strelca stiahne na G2, druhého na E3, no budú stať normálne tie jeho figury. Čiže tá výhoda toho čierneho teraz už nemá ten strategický charakter, že bielý má nejakého izolovaného pešiaka, ten už zmizol do šachovnice. Tá výhoda má teraz okamžitý taktický charakter. Čo má zahrať čier? Dáma B5. Napadá dvoch pešiakov naraz. Teda strelca na D5, aj pešiaka na B2 napadá. No môže byť. Dáma A5. Dáma A5, asi by som uhol niekam. No ja neviem, môžem aj na B7 zobrať, ale dám. Dáma E2, som tu potom. Dáma E2 je najsilnejší. To je vlastne dvojitý úder. Na pešiaka G4 a na pešiaka B2. No plus ešte také všelijaké veci ako SD4 môžu byť nepríjemné a ako čierny v každom prípade získava materiál. Strelec krát B7 asi si nemôže bielý veľmi dobre dovoliť, na to príde dáma krát G4. Tak prišlo H3, to pešiaka on teda nechce, nemôže dať. Teraz spravil chybu, že aj nic. Rozahral H6. H6 je také mäkké, no. Na H6 nemôže dobrať čierny, bielý, lebo príde stres H6, dáma H6 a dáma D1 šach. Získa figuru. No, ale po H6 mal ustúpiť strelcom na E3. Tu napravda, ten strelc už len túži, ja som hovoril, že to je jeden z tých konsolidačných ťahov práve, dať strelca na E3. No, teraz aj keď vezme na B2, tak si bielý nejak aktivizuje dámu, on mal zobrať hneď. Čo mal hrať je strelc krát B2. Dáma C5, teraz dáme jeden šach, král G2, dáma bere D5. Alebo teda po král H2 teda môžeme vložiť ešte tento šach, tak dáma bere D5. Čierny takýmto jednoduchým taktickým obratom zjednoduší pozíciu. Budeme pešiaka viac nejaké strelcovej koncovke, túto koncovku by mal vyhrať. Ešte musí ukázať nejakú techniku, ako musí to hrať precízne, ale má všetky predpoklady pre to, aby vyhral. Čiže ešte stále, no ja som to tak prechválil, som toho čierneho, ešte stále nie je to až také úplne jednoduché,
No mal hrať to strelec hrať B2 a ako čakala by ho veľmi príjemná koncovka s veľmi výraznými šancami na výhru. H6 je také, no ako presne podľa tej Steinitzovej teórie, akože pokiaľ nevyužijeme šancu, pokiaľ teda máme výhodu, tak máme útočiť, keď to nerobíme dobre, tak naša výhoda sa vypáli. No teraz mu našťastie pre ňoho, teda mu ten cukertoč mu pomohol, teda napadnutý odíde a Bielý ostane s dvoma figurami napadnutými, čiže stratí figuru a partiu veľmi rýchlo preverá. No tak král hádol. No a teraz samozrejme Černý odíde, čo je. Teraz na strelec berie H6, príde sa H6, dáma H6, dáma H1 šach, král G3, dáma G1 šach. Teda urobím vyťahne na šachovnici, nie, nevyhnutne aj v tom poradí, ak len tú pozíciu postavím. No a je zle. Keď ide král sem, tak dáma C1 vyšachuje dámu, keď ide na H4, tak teda zoberiem na F2 a donutím ho ísť na tú diagonálnu dámu, vyšachujem spola E3 alebo D2. Čiže na H6 sa brať nedá, no a málo čo iné sa dá robiť. On išiel strelcom na E7. No dobre, ako teraz rýchlo Černý vyhral? Dáma E6. Dáma H1, král G3. Dáma G2. Král H4. Nemám moc na výber. Musíme na H4. Môžem ísť aj na E4. To asi nemôžem. Vidíte, kde je kliča. Ešte obetuje figuru. Asi vyhráva aj dáma H1, dáma G2 šach. Ako pomerne také priamočiare prenasledovanie toho kráľa. No. On to spravil efektnejšie a aj silnejšie. Teda. Zapojil, ako je to také estetické, zapojil do hry aj toho druhého strelca. No a teraz na dáma berie E5. Teraz teda je to skutočne presvedčivé. No, král F2 to je mat. A král H4 je dáma B F2. Tu dámu vlastne odlákalo pola F2. Dáma B F2 musí hrať dáma G3 a teraz G5 šach získava dámu. Tak už nič iného neostalo, len zahrať F4. No, partia skončila veľmi rýchlo, lebo to zobral na F4. Teraz to vychádza rovnako, vlastne. Šach, tak a dáma E1. To už sa nestalo. Po dáma G1 sa stalo teda. No, okrem strelec krát F4, ako keby chcel byť veľký sadista, tak po F4 ešte rýchlejšie vyhráva G5. Tým vlastne berie tomu kráľovi tie polia a teraz hrozí dáma H1 šach a dáma G2 mat. No. A akokoľvek vezme na E5, to nič nemení na veci. Čiže G5 vlastne vyhrávalo o niečo rýchlejšie, ale to strelec berie F4, bolo dostatočne efektívne. Ako asi odvaťať na to vlastne stále. No, Steinitz akože prehral zápas, prehral dva zápasy, prehral s Laskerom. A už predsa len mal svoje roky, ako myslím, že to bolo v 94. a ďalší zápas dal ešte v 96. On už potom o 4 roky na to umrel. Dožil sa, ak to dobre rátam, tak sa dožil 64 rokov. No, čo je taký šakový vek. Aj Fischer umrel 64 ročný, teda. A možno by sme ešte nejakých našli, no ale títo dvaja teda boli majstri sveta skutočne.
ten Lasker vlastne hrá, Lasker si osvojil tú Steinitzovú teóriu. Lasker vychádzal z toho Steinitza, no len pravda, Lasker bol menej tvrdohlavý a trošku lepší praktik bol. Aj bol aj mladší, samozrejme, v tom vzájomnom zápase to hralo tiež úlohu, akože Steinitz už bol vlastne starší pán a Lasker bol v tom čase mladík, ako plný v rozkvete síl, dá sa povedať. No, pôvodne to bolo tak, že Lasker vyzval na zápas Taraša a ten, Taraš bol asi o 10 rokov starší od Laskera. A Taraš mu povedal niečo také ako, že aha, chlapče, kto si ty, že ty ma chceš vyzývať na zápas, tak si povedal, no dobre, no tak vyzval na zápas Steinitza a stal sa majstrom sveta. Bo Steinitz ten sa nevyhýba konfrontáciami, akože. Lasker, to potom na ďalšej prednáške si povieme, ten hral po majstrom sveta asi 27 rokov a hral toľko zápasov majstra sveta, ako hral Steinitz. Možno o jeden viacej, ako, a bol majstrom sveta asi 4-krát drobšie. Čiže ten, ako už vedel aj kedy s kým má hrať, s tým Tarašom hral tiež zápasy o majstra sveta, keď už Taraš tiež ako už bol za zenitom, dá sa povedať a podobne. No. Ale ukážeme si teda ešte jednu partiu Steinitza, keď už majstrom sveta nebol. Bol to v roku 1896, sa hral veľký turnaj v Sankt Peterburgu. To bol, myslím, turnaj, kde hral Lasker, Čigorin, Pillsbury a Steinitz. Mám pocit, že vyhral ho, myslím, aj Lasker. Hrali iba 4, ale každý s každým hral, tuším, 6 alebo 4 partie. Akože bol to ohromne dlhý turnaj. A ako dosť veľa pekných partií sa tam ono hralo. A toto už bola taká jedna z jeho labutých piesní. A on už ako v tých posledných rokoch kariéry, možno 898 a tak, tam už nehral dobre, už ani nebral ceny na tých turnajoch, už predsa len prišiel vek. Na záver prišla aj duševná choroba, ako myslím, že zomrel v Spojených štátoch a neviem, či nezomrel dokonca v ústave, či už teda pre duševne chorých, alebo pre nemajetných. Zo šachu? Ja aj to neviem, či to bolo práve zo šachu. Ale dobrá myšlienka. Ale ako... Sú aj takí šachisti, ktorí sú duševne chorí. Ale ja si myslím, že medzi rockovými hudobníkmi a šachistami ako je ich príbuzne rovnaké percento, že ako my ich, čo sme tu šachisti, poznáme všelijakých šachistov, čo sú šíši. Ako. No ale takisto to poznajú ľudia, neviem, medzi ajťákmi, medzi tými rockovými hudobníkmi a tak. No. Ako áno, zopár šachistov samozrejme skončilo v ústave, no ja neviem povedať, či to bolo kvôli šachu, ako, ale ani neviem, či a percentuálne, nakoľko to je, ako, nechcem vám to akože vás odrátať od šachu. Je to možné, nie? Myslím, že Steinitz zomrel prirodzenou smrťou už pravda v tom čase, však to bolo v roku 1900, no tak ani tá lekárska veda nebola na takej úrovni, no mal 64 rokov, no vtedy sa ľudia nedožívali veľa, ako dožívali sa podstatne. Premerný vek prežil dosť jasne. Premerný vek prežil dosť jasne. To na tie časy určite, áno. Áno, na tie časy ale, určite. A to je pravda, že si niečo, ako ste naznačili, lebo autizmus zvyšuje šachovú kvalitu nejaká forma. Tak áno, no akože zvyšuje možno koncentráciu a tak. Je fakt, že ľudia, čo boli majstri sveta, sa museli tomu šachu venovať enormne. Ako museli všetko ostatné zanedbávať na úkor šachu. No tak ako inak človek nevynikne. Šachy sú také isté, povedzme, nie ako iné obory ľudské činnosti. No tak ako od nejakého hudobníka nebudeme chcieť, aby bol geniálny fyzik, takisto od fyzika asi nebudeme chcieť, aby hral dobre fotbal alebo ako. No. No, tak to sú také filozofické otázky, no, ale z tohto turnaja Sankt Peterburgu si teda ukážeme partiu, v ktorej predsa len poradil toho Laskera. Jako on v tom zápase s Laskerom sa hovorí, a to je to teda určite pravda, to nie je nejaké klebety alebo čo, že samozrejme nebol príliš šťastný, že ho prehral, ale v momente teda, keď prehral tú partiu, po ktorej už bol zápas rozhodnutý, tak sa postavil a zakričal akože trikrát hurá novému majstrovi sveta. No, toto neurobil nikto nikdy ani po ňom, myslím, aspoň teda neviem o tom, nepočul som.
bude... Áno, toto ma napadlo, že možno potom sa to stalo, keď hral Aliekin s Eivem, ako, a keď Aliekin prehral a bol to v Holandsku, ako, a sa to stretlo s takou odozvou, lebo ako vyhral vlastne Eive, vyhral na domácej pôde. No. Čiže možno toto bolo jediný krát, no ale u takého Botvinika alebo podobných ľudí to si absolútne neviem predstaviť. Budeme mať aj prednášku o Botvinikovi, to je môj najväčší neobľúbenec, ako... Ja som nikdy nemal rád skalopevných komunistov a podobných ľudí, čiže ja to prepáčte teda, no. Ale budeme, aj pri tej prednáške budeme hovoriť asi viacej o Šachu, ako nebudem spomínať o tom, ako zneužíval svoje postavenie a tak ďalej, ako to bolo asi bežné v tých časoch. OK, partia Steiny z Lasker, 1896, na Peterburg. Zase tie prvé ťahy teda budú rovnaké. Akorát teraz máme štanice ako biele. No a štanic teda trošku inak to rozohrával jak ten Cukertos. A predsa len chceli vyvinúť toho strelca. No, najbežnejší ťah je strelec G5. No, on išiel strelcom na F4. Systém zo strelec F4 sa hráva. Hráva sa pomerne usilovne. Ale predsa len hrávajú skôr jazdec F3 a až po strelec E7, strelec F4. No. Je to aj z toho dôvodu, že na strelec F4 hneď, teraz ten čierny môže zahrať aktívne, C5. To je možno aj najsilnejší ťah v danej chvíli. A po E3 jazdec C6. Normálne aktívne sa vyvinúť, potom zahra nejaké to A6. No dobre, ten bielý má lepšie vyvinutého toho strelca, má ho na F4. Ale nejak v pozíciách, povedzme, keď by vznikla pozícia s izolovaným pešiakom, tak ten strelec na F4, to sme už hovorili, tam najlepšie stojí predsa len asi na tom G5. No, čiže v tomto poradí ťahu to strelec F4 nie je možná úplne ideálne, nie je to najprecíznejšie. No dobre, Lasker, hovorím, v tom čase na takéto jemnosti veľmi nebrali ohľad. Vtedy ani tá teória nebola tak rozvinutá. Ono v nejakých partiách už onedlho na to, už v tretej partii z toho turnaja už Lasker zahral C5 a po E3 písal jazdec C6. Čiže ako on došiel na to veľmi rýchlo, akože to strelec E7 možná nie je najpresnejšie, čo hral v tejto partii. Teraz prišlo E3. Rošáda. No, po jazdec F3 vzniká základná pozícia variantu do strelec F4, ktorá vznikla aj tisícok partií doslova. Do modernej praxe to zaviedol v korčnej zápase v roku 1981 s Karpovom. A mal s tým aj úspech, ako vyhral minimálne tú jednu partiu v zápase, vyhral s tým strelec F4, myslím, nie, v 79. zápase to použil úspešne a v 81. tam už myslím, tam podľa mňa hral SF4, ale tak, že výmenný variant, že CD5, ED5 a potom nejaké strelec F4 vyšiel. Respektíve teda jedna z tých je málo výhier, čo v 81. vyhral Korčno iba dve partie ako proti Karpovovi, tak myslím, že jedna bola v takomto nejakom dánskom gambite do SF4. No. Ale ako v tom čase to bolo skôr novum, ako v tom čase skôr chodil tým strelcom na G5 a to neskôr teda ten ortodoxný dánsky gambit, táto pozícia, ja som ešte na F3, bola veľmi populárna. Povedzme, hral sa zápas o majstra sveta v roku 1927 medzi Aliekinom a Capablancom a tam sa z 34 partií, to bol vlastne druhý najdlhší zápas o majstra sveta, potom Karpov Kasparov, ten 48 partiový, ktorý ani sa nedohral vlastne, tak v tomto zápase z tých 34 partií sa hral 31 alebo 32 sa hral ortodoxný dánsky gambit. A Karpov Kasparov bol dlhší, ten mal 32. Nie. Ten mal 32, tento mal 34. Capablanca mal 34. Karpov Korčnoj 79 mal 32, áno. To sú tri najdlhšie zápasy vlastne. No, ono, väčšinou potom aj tie pravidla boli iné, ako potom to obmedzili na 24 partií. No teraz je to,
Priznám sa, z môjho hľadiska je to smutné, že sa hrá o majstra sveta na 12 partií. Ja si pamätám ešte tie 24 partiové zápasy, no bolo to proste iné napätie a ten titul by si to zaslúžil, no ale ja neviem, no ekonomika hovorí inak, je iná doba, alebo čo, ako nenašiel by sa na to sponzor, alebo ne, neviem, no. Ako 12 partiové zápasy, aj takí ľudia, čo teraz hrávajú o ten titul, aj ten Anand povedzme a tak, ich považujú za príliš krátke. Ešte povedzme Kramník, čo hral s Lekom, čo hral s Kasparom, ešte aj to bolo na 16 partii. Alebo s Lekom myslím na 14, teda Kasparov Kramník bolo na 16, ale končil po 15 partii. Dobre, ja si Z3 vedie k tomu základnému variantu, on ten Štajnic to zahral inak. Jako. Štajnic zahral C5, to je taký neobvyklý ťah. Ale vlastne ruší to napätie v centre, prenáša, centrum ostáva zablokované a prenáša vlastne boj na krídla. Tým, že ako aj ten vývin strelca na F4 tu hraje určitú úlohu a to, tá je v tom, že komplikuje čiernemu prejavenie nejaké aktivity v centre pomocou E5. No a chce hrať na dámskom krídle, ako nejaký nástup pešiakov na dámskom krídle. Ono ten čierny asi niekedy v budúcnosti aj zahrá C6, no potom postup B4, B5 ako umožní bielemu proste vytvoriť si nejaký objekt útoku, potom bez stĺpci aj v kombinácii s pôsobnosťou toho strelca môže bielý na tom dámskom krídle získať nejakú iniciatívu. No, ale je to taký sporný ťah. No, Lasker zareagoval, podľa učenia Štajnica, aktivita na krídle, prenos hry na dámske krídlo, na to treba reagovať hrou v centre. No, tá hra v centre by mala nejakým spôsobom súvisieť s tým presadením toho EP, čiže ako také celko logické by bolo nejak takto pokračovať, bielý tiež nejak pokračuje, povedzme, v olivine, čierny potom pôjde jazdec H5, ten bielý si aj nechá toho strelca vymeniť. Miesto strelca tu ostane pešiak na F4, stále to bude mať čierny komplikované s tým presadením. Čiže čierny trošku bude trpeť na nedostatok priestoru. Ale čo skutočne je, akoby, dá sa povedať, problémom, alebo prečo sa dnes takto nehráva, no čierny má, sa snaží rozraziť ten pešiakový reťazec, čo najrýchlejšie. Správne je B6 na B4 a A5. No tak bielý, aby to malo zmysel, tak hrá A3. No a teraz teda po výmene jazdec C6. Toto je partia z roku 1985, čiže ako hrala sa podstatne neskôr. Keď napadnutý je ten pešiak, po nejakom B5 príde jazdec B4. Hrozí vidlička a potom čierny vezme na C5. A na dáma A4 je to partia Lerner-Geller. Obidvaja už nie sú medzi nami tiež teda. Lernerom som dokonca aj hral nejakú partiu, možno aj dve. Teraz obetoval Geller figuru. B bere C6, B bere C5, dáma bere C6, C bere D4. Nedostatok tej koncepcie tu je vidno za toho bieleho. Ten nedostatok je v tom, že ten bielý zaostáva vo vývine. Tá hra sa brutálne rýchlo otvorila, čierny obetoval figuru, ale má dostatočnú kompenzáciu. Kým ten bielý stihne všetky tie figury dostať von, tak ako, no minimálne, ja neviem, nejaký ten materiál ako postráca. A ten čierny budú vyskakovať, jak čerti z krabičky. Strelec na D7, dáma, kde si na dámske krídlo, môžu sem vniknúť na jedničku. Tu má čierny minimálne dostatočnú kompenzáciu. No, tu píšu o nebezpečnej iniciatíve, nebudeme ďalej rozoberať túto pozíciu. To C5, najmä z tohto dôvodu sa to dnes nehráva, že tá koncepcia bieleho je veľmi ambiciózna a jej nedostatkom je práve to, že ešte nie je ideálne skonsolidovaný. No. Kebyže napríklad, ja neviem, to prenesieme odtiaľ neskôr, napríklad toto je v dnešnej teórii bežný variant. Takto bielý sa snaží bojovať o výhodu. Či sa mu nejak veľmi darí, to už je ťažko povedať, aj tu hrávajú B6, hrávajú aj jazdec H5, ako ten čierny, ako tak sa drží, ale ako tuto má väčšie opodstatnenie, ten postup C5.
Luna predsa len má bielý oceán, jeden vývinový ťah menej a tomu trošku mu to komplikuje život. Tá reakcia Laskera ale nie je ideálna. On ako chce hrať v tom centre, ale tým sa mu rozplynie, tým sa mu vlastne rozplynie ten plus, ako tá preváha v úvinine. Hra je už vyvinutou figurou a nevytvára nejaké žiadne hrozby vlastne na tú bielú pozíciu. No dobre, jak by sme teraz zareagovali? Má sa bielý vyvíjať, má hrať CD3 jazdy ze strialu, má zobrať na E4. Spravíme anketku. Už sa páčok zobrali. Vývin, 2-2 je to. Ste taký nesmelý, veľmi dlho by to trvalo. No, Štanie zobral, ale je to správne ináč. Ako mení tú pešiakovú štruktúru, nejaké aj tempa získa na to konto toho pešiaka E4. Naopak, pokiaľ sa vyvinieme, tak v tejto pozícii čierny stojí výborne. Čo tu má vlastne robiť ako bielý? No, buď dá pešiaka, alebo vezme na B6, čierny môže zobrať jedným pešiakom, aj druhým pešiakom, v obidvoch prípadoch stojí veľmi dobre. Ako dokončí bez akýchkoľvek problémov vývin, bude mať lepšiu pešiakovú štruktúru. Čiže správne je to, jazdec berie E4, D berie E4. To samozrejme má to svoj nedostatok, no tak teraz ten jazdec je pripravený o to svoje najlepšie pole, to svoje zákonné pole, dá sa povedať. A tento pešiak je zase objektom útoku. Hneď sa stalo dáma C2, teda, aby som nezavádzal, ale tak to aj ide. Dáma C2 prišlo, no F5, čo úplne iné. A teraz CC4. Čiže prevaha čierneho vo vývine je fuč. A tí pešiaci čierneho, tá pešiaková štruktúra sa teda zmenila, tí pešiaci čierneho sa môžu stať objektom útoku. Môže ten bielý zahrať F3, môže zahrať aj takéto odvážne G4, no však bielý zatiaľ nespravil rošadu. Ešte nikde nie je povedané, že bielý bude robiť krátku rošadu, že bude hrať jazdy D2, krátka rošada a tak ďalej. Toto nič z tohto sa nemusí stať. On išiel kon C6. Teraz prišlo A3. Tichý ťah. No, je to profilakcia proti jazde z B4. No tak ten čierny mohol by previesť jazda na D5. Tam by nepochybne nestal špatne. Napríklad práve na F3 by to bolo asi celkom určité. No, on si chce, jednak teda niekedy bude mať ako dobré ústupové pole pre toho strelca, ale najmä proti tomu jazdy z B4 sa zabezpečuje. Teraz by čierny by teraz mohol získať figuru. Ukážeme si takýto variant. Krátky E5, CD3, F4. Tak nepochybne o tom aj uvažoval asi Lasker. Na to príde dáma bere E4. Hop. Trošku koordinácia. Chýba. FG3, HG3. V tejto chvíli mám dvoch pešiakov čiernych v ruke. Dvaja sú napadnutí, čiže ešte jedného získam. No, na veža S7 môžem na E6 zobrať, ale možno D5 je ešte silnejšie. Tu má bielý prudký útok teda. Uvidím, že tento variant je významný. Je významný aj pre ďalší priebeh partie. Ale zatiaľ teda nebudem hovoriť prečo. Uvidím čoskoro. No ten čierny, aby nejakým spôsobom proste... plán bieleho som už spomínal. No, on chce hrať nejaké F3, G4, chce hrať na kráľovskom krídle. Možno ešte do toho zamontuje dlhú rošádu. Čierny, aby získal protihru, tak by mal, no už to jazdec E4 s tým súvisí, tak mal by hrať v centre, mal by sa nejako dostať postupu E5. A problém je, že to bude stáť všetko čas. On začal teda ťahom strel D6, no ale ešte stále nemôže hrať E5. Je by spravil skutočne dlhú rozšáru.
že ako Steinitz síce už mal cez 60, alebo na 60. rok, ale ako hrnie sa do boja proste, rôzne rozšary, vôbec ho netrápi, ako verí, že v tejto pozícii, a skutočne tá pešiaková štruktúra naznačuje, že biely môže bojovať o bílu. Tak napríklad na jazdec E7, to sme spomínali v tom B4, tak jazdec E7 spojené s podobnou ideou, ako kryjem pole D5, to, význam toho je vidno po nejakom takom jednoduchom variante, že B6 na to príde D5 a bielý prerazí v centre. No, čiže aj to, vlastne tá dlhá rozšáda tu musí rátať s hrozbou D5. Tak na jazdec E7 ale bielý bude bojovať o výhru práve týmto B4. G5 strelec G3 sa umie, no, tak čierny dosť vážne oslabil to svoje kráľovské krídlo. Tuto hrozí aj G5, hrozí aj branie na F5, no mám bielý prevál. Tak Lasker zahral kráľ H8. Postupne, pomaličky, ale dosť pomaličky, teda pripravuje ten postup E5, no budem musieť ešte stratiť jedno tempo, samozrejme E5 okamžite nejde, budem musieť ešte uhnúť tou dámou D8. Prišlo F3. No a teraz taký, no čo, pešiak na E4 je napadnutý, taký ako na E berie F3. Zahrá bielý samozrejme jazdec berie F3, no tu stojí bielý nádherne. Jazdec sa dostal nakoniec na to svoje zákonité pole. Náskok vo vývine má teda nie čierny, ale bielý. A má aj predpoklady na preútok na kráľovskom krydle. A aj pozične stojí lepšie, lebo čierny vlastne ešte ani nedokončil vývin na tento strelec, no toto je taký pavivinový ťah, no môžem ho tam dať, ale ani veľkú pôsobnosť na tom D7 nemá. Bielý bude pripravovať nejaký postup G4, alebo môže zahrať to sme H4 a potom G4, FG4, G5, no. Akože rôzne možnosti má, ako hrať proti čiernemu kráľovi. Môže hrať aj cez centrum. Postup E4, to tiež prichádza do úvahy. Tu stojí bielý tak výborne, že do tejto pozície Lasker nechcel ísť. On uhol dámov na E7. No čo by zahral na E4? Čo mi je vlastne myšlienka z tohto ťahu? Dáma E7 je podstatne silnejšie ako EBRF3. EBRF3 je taký kooperatívny ťah. Bielý chce vyvinúť jazdca na F3 a ten čierny mu pomáha. Spolupráca je pekná vec, ale šachu by sme nemali so súperom spolupracovať. EBRF3 je taký spolupracujúci ťah. EBRF3 by zahral po E5. EBRF3 zahral E5, no. A keď sa na to tak bližšie pozrieme, tu na čierny zrazu začínajú vyskakovať tie jeho figúry ako čertík z krabičky. No, môžeme ešte zobrať na E5 také logické, keď nechci strácať tempo, no ja zde skráde E5. Už teda vysí pešiak na C5, po E berie F5 môžeme ešte zahrať strelec berie F5. Dáma berie F5, ja zde skrát C4. A zrazu sa zase sa karta obracia. Tieto dve biele figúry tu vôbec nehrajú a čierne figúry hrajú všetky. Čiže takéto veci, akože na to otvorenie centra, na to treba byť pripravený. No a Steinitz zareagoval dobre, ale. Steinitz sa hovorí, no čo je hlavná hrozba? No, čierny chce hrať E5, no to je nedôvodniteľné. To E5 bude následovať na každý nejaký taký ťah, taký nič nehovorí, asi no nehovorí. Král B1, alebo E4, E4 je logický, král B1 je menej logický, A4 je nezmyselný, vždy príde E5. Čiže tomu treba zabrániť, tak on šiel strelec G1. Odrádza toho čierneho. Na E5 príde D5. Čierny ťahom E5 nič nevyrieši, lebo vlastne odchádzam tým strelcom a už ten strelec nebude napadnutý. Niekedy je šach jednoduchý.
No, Lasker. Si povedal, že dobre, tak ty si odišiel tým strelcom? No ja ti ho tam prilákam nás. Dáme F4. Nebere F4, to vysí ten pešiak na D4. Dobre, na D4, potom na C5. To povedzme nie je ono. Tak ako má hrať? Čo? Jak má reagovať? A po strelc bere F4, čiže mi chce hrať E5. Už to bude síce spojené s obeťou pešiaka, už to nie je možno až taká ideálna verzia, jak bola po FBR 4 E5. Ale napriek tomu, teda čierny dokončí vývin, rýchlo sa aktivizuje. Tam má BR 4. Pozičná obeť fíci. Toto, preto som spomínal ten variant potom G5, F4, aj tuto to zahral. Jednoducho drží tie černé figúry v tej krabičke. Žiadne E5, ja sa pozriem, či sa mu podarilo zahrať E5 v tej party. Nie, pešiak postal na E6 až do trpkého konca, ináč to neviem ani nazvať. No tak teraz čierny, teraz je situácia iná, teraz čierny asi si nemôže veľmi dobre dovoliť zahrať to E5. Priznám sa, nechcem sami špekulovať prečo. Že to odbavíme, akože keď to nezahral, tak to není dobre, takže to hovorí Lubo Starčík pri prednáškach. Tak dobre, na G3 koniec koncov je to aj logickejší ťa. H3. No bielý má dvoch pešiakov za figuru, má ten otvorený hástok, priamo hrozená, samozrejme. A vidíme, že asi získa ešte ďalší materiál. Tomu matu sa strašne ťažko čelí, lebo na nejaké H6 príde strelec D3, úplne priamočiaro. Na G5 príde F4. Tak vyzerá to možno paradoxne, ale asi ani nie, lebo vieme, akože, čo je úlohou biele. Úlohou biele je zabraniť tomu E5. Po gebere F4 príde G4 a potom G4, G5. Pešiakový reťazec, ten je nádherný teda. Všetky figúry proste prichádzajú do hry úplne hladko. Jazdec na F3, zvolíme sa poháčku. No to čierny teda nerozchodí. To dobré teda nebude. Čo ešte má, aké iné možnosti má? Nebešek je tu, že? G5 ešte tak relatívne akože najväčší odpor kladie G4. Na to bielý zahrá jazdec E2. Tiež bude kľudne zosilovať tú svoju pozíciu. Plán môže byť zdvojenie na háčku. Môže byť povedzme ústup dámy a postup E5-šiaka. Čiže tých možností to zosilovať tú pozíciu je viac a tú figuru čierneho nie je cítiť. Nie je veľmi cítiť, lebo zatiaľ teda ani veľmi nehrá, toto nehrá, ale dobre, dajme tomu, že čierny aj dostane do hry tie figury. Tieho pešiaci sú príliš slabí a ten bielý postup od toho e-pešiaka teda nejako hrozí úplne roztrhnúť tú pozíciu čierneho. Tak toto všetko viedlo Laskera k tomu, že no, moc sa mu to asi nepáčilo, ale zahral G6. Že dá už tretieho pešiaka. No a vlastne už v podstate materiál bude vyrovnaný. A pri vyrovnanom materiáli tá pozičná prevaha bieleho ale ostane. Zatiaľ dáma G6. No dobre, ja hovorím, že teda má troch pešiakov za chvíľu. Môže čierny zobrať pešiaka teraz. Môže ísť veža G8, kde sa vráti dámo na E4 a čierny zahrá veža krát G3. Na to príde jazdec E2 a ďalší ťah bude jazdec F4. Môže ešte aj na G2 zobrať, bude mať len jedného pešiaka figuru, ale tie všetky figury bieleho naskáču do hry. Vlastne, už bude útočiť úplne všetkými figurami, ako to čierny neprežije, garantovane. Čiže on musí sa snažiť dostať figury do hry, z toho hľadiska je aj logicky ten ťah v srdce E7.
Tak Stein zahral ťa, čo sme spomínali. Zahral F4, s tým, že teda ten bielý jazdec mierí na pole F3. Ďalšie plány sú G4, G5. No a najmä čierny nemôže hrať E5. Teraz prišlo veža F7. Veža F7 je ťah, po ktorom tá partia bude sa hrať viac menej na jednu bránu ďalej. Už ten čierny sa nikdy sa nedostane sa vôbec v nejakej protihre a bude to také úplne jednoliate, až do konca dá sa povedať. No mal skúsiť veža G8. Oťah neskôr, ale predsa len mal ísť teda do tejto pozície, veža krát G3. Tak príde jazdec E2, veža G7, veža H6. Aj tu má bielý silnú iniciatívu. Jako o tom je najmenší pochyb, že má dostatečnú kompenzáciu, ale tu na predsa len ešte ten čierny si uchováva nejaké možnosti obrany, nejaké možnosti odporu. No, v partii to bude ďaleko horšie. V partii vlastne ťah veža F7 akože stráca tempo a bielý teraz môže presadzovať ten plán, čo som hovoril, bez nejakého zaváhania. No, na veža G8 príde dáma H5. To bola asi pôvodná myšlenka Laskera, že pôjde veža G8. Preto šiel veža S7, aby obidve tie veže priviedol na to kráľovské krídlo, no ale príde dáma H5 s ďalším G5. Tak zahral veža G7. Tým, že teraz na dáma H5 chce zahrať C8 a to strelca previesť na G6. No ale teraz ustúpili inám, ako teraz toho GP šiaka dáva. Trošku iné verzii, pravda. Veža bere G4. A teraz prišiel sa do 3. No hrozí zobrať na H7. Strelcom, ale aj dámom vlastne, lebo sa to strelc vysí. Čiže nejaké, ja neviem, dáma G7 príde. Dáma berie H7, dáma H7, veš H7 a bielý zoberie figuru naspäť. A bude mať zobar pešiakov návyše. Pričom bude ešte aj pokračovať v útoku. Tak veža H4 nie je nejaká veľká pomoc, to vezme. Príde koň F3, všetko s tempom, Sf2, veža H1. Ani ten E3 pešiak, ten nie je dôležitý, lebo strelec E3 král B1 vlastne H7 nedokáže pokryť. Po páde bodu H7 partia skončí špatný pre čierneho. Tak sa stalo veža G7. Jazdí C3. Dáma E7. No G4. Máme G5 šiakov, máme v tejto partii ich mal do partie, ale tak všetky ich využil. Jednému obetoval. Vlastne G4 hral 4 ťahy dozadu a teraz v 22. ťahu hrá znovu G4. No. A zvyšok partie je koncentrácia síl voči bodu H7. Až kým tá obrana neskolabuje. Teda G8. G. Veža H2. Veža G6. No Lásker sa snaží sa vykúpiť sa kvalitou. Ale ten nesúhlasí. Ten strelec má väčšiu cenu na D3 ako tá čierna veža. Tak dáma H5. Von Lasker dúfal teda, že buď donúti ako opakovať ťahy alebo zaženie tú dámu. On je dokonca ochotný aj dámy vymeniť. Dáma H5, veža H5. No teraz teda už to dospelo tak ďaleko, že ten pád toho bodu H7 je nevyhnutelný.
No a zároveň vlastne hrozí veža bere H7 mat, čiže v podstate čierny stráca tú figuru naspäť v tejto chvíli. Už čierny, veža krát H7 je ďalší ťah. No, keď ústupí tá veža z G8, tak príde veža H7, král G8, potom buď veža H8 však, alebo veža G7, veža H7 a veža krát D7. No, veža sa to teda stalo, fakty. A ako som hovoril, veža krát H7. Král G7 nepomáha, lebo príde veža G7, veža H7. Možno aj nejaké iné veci sú tam, ale to je najjednoduchšie. Miel získa figuru naspäť a bude mať takých pekných tlstých troch pešiakov na vyššie. No, on zobral hneď, a to je pravda. Veža S7. Stojí bielý úplne na líru. Spravil už len jeden ťah. Posledný ťah party, čo bol. Čiže z H7 to by som zobral. Pravda vežou teda. Nie kráľ. Pozor na to. Strelec C4. Strelec C4. To získava ešte jedného pešiaka vlastne. Lebo E6 čierny nedokáže nejak pokryť a pokiaľ vezme, no tak bielý zoberie na E6 a tú vežu vlastne doberie. No. Tak už so štyrmi pešiakmi menej, ako nechce láska ďalej pokračovať. Čiže partia vlastne skončila v tejto chvíli. No ešte by som mal pohľadať ešte nejaké, akože tretiu partiu už vám celú ukazovať nebudem, ale aspoň nejaké pozície z tých štajnicových partií. Ja som teda spomínal, ako prispel aj k rozvoju teórie, teda tie jeho gambi, ako hrával ten s tým kráľom na E2, prípadne aj tu jazdec H3, boli hodne riskantné. No ale hovorím, on bol taký, bol to aj dosť tvrdohlavý človek, teda niekde na vlastnú skôrnosť. A práve v tom prečil ten Lasker, že dokázal byť oveľa pružnejší. Proste o Laskerovi ale si povieme na budúce, akože Laskerom sa nebudeme nejak veľmi zaoberať. Ja teda pokúsim sa postaviť ešte nejakú pozíciu a nechám vás uvažovať, ako to zahral. On bol z literatúry známy takými ťahmi naspäť figurami, že sa dosť často vracal do základných pozícií. Áno, áno, on tvrdil, že tým jazdcom napríklad na H3 v tom variante ustupoval s tým, že pôjde na G1 v súčasnosti a že vlastne tie figury, keď ich má v základnom postavení, že to je ideálna pozícia pre figuru, je základná pozícia, pretože tam ju nemožno napadať. Čo je samozrejme, to je extrémne, akože na to, aby sme úspešne bojovali šachu, musíme figúry rozvinúť, musíme ich dostať do hry a musíme ich rozvíjať podľa nejakého plánu, najlepšie, aby spolupracovali a najlepšie, aby ten plán bol aj správny, teda samozrejme. Nie je také ľahké. Ono potom si z toho robili aj, samozrejme, ľudia sa z toho aj smiali a potom teda ako vytvorili, myslím, že aj nejaký taký fejton sa si napísal, že bola partia, čo sa hrala jazdec F3, jazdec F6, jazdec G1, jazdec G8, jazdec H3, jazdec A6. A teraz chvíľku takto skákali koňmi a potom dali za remízu. Každý ťah pešiakom je oslabením. No, ako to je extrémne, ale niečo na tom pravdy je. Videli sme tú prvú partiu, v ktorej zahral ten Cukertot G4. Na to prehral partiu, aj pomerne rýchlo. G4 bolo brutálne oslabenie, čo si treba uvedomiť, to je úplne triviálna vec. Pešiaci sú jediná šachová figura, ktorá nejde späť. Tu už nevrátime, ako náhle pešiaka pohneme, tak už sa neprikrieme s ním. Už sa nevrátime s ním späť, povedzme, keď oslabíme kráľa.
No keď je chladná noc a sa nejak odkopeme, ako, tak sa zobudíme, chvejeme zimu, dobre, zoberieme si tú duchnu a zakrieme sa späť. Ako náhle zahráme nejaké G5 a začne na nás fúkať, už nezahráme G5, G7 náspäť. No, to je známy fakt, ale niekedy si to ľudia neuvedomujú, ako sa vyvalia proste a potom ľudia. A v tomto ten Steinitz ako to hovoril, ako, že pešiakmi treba postupovať opatrne. No, nie, že by som vás odrádzal, ale že v živote nezahrajte G4, nikdy nehrajte G5. Jasné, hrajte to, ale treba to zvážiť. Treba to robiť akože s uvedomením si toho rizika, čo je s tým spojené. No a tú partiu, alebo tú pozíciu, čo som chcel nájsť, to by som mal. Nie, s Bundbergom nie, ale s Šikovým. Táto pozícia vznikla zrovna zo Španielskej. Steinitz hral bielými a je to aj zo zápasu majstra sveta, je to zo zápasu s Čikorinom. S Havani. Myslím, že obidva zápasy hrali v Havane. Oni hrali dva zápasy a obidva sa hrali v Havane. Tak ako Steinitz a Čikorin boli tam populárni a našli sa proste prostriedky na usporiadanie tých zápasov. No, znovu vidíme, že vlastne ten Steinitz, jak si veril, tak sa nebal hrať aj takým originálnym spôsobom. No, dnes je veľmi zriedkavé, kde v španielskej robí bielý dlhú rošádu. No, ale on v tejto partii dlho nechal kráľa v centre, aj nejakým nástupom na krídle H4, H5, otvoril to kráľovské krídlo, čiže to kráľovské krídlo čierneho je už oslabené. Máme tam jedného ďalšieho majstra sveta, ktorý to bol 9. bol Tal? Nie, 8. bol Tal. Hovoril Talov tréner, že keď je otvorený stupec, tak bude mat. No. Je to pravda, tu na to uvidíme. Ako to vedel už Steinitz. Ten H-stupec to je hrozná síla, ako to je hrozný problém pre toho čierneho kráľa. Ten čierny kráľ sa tam cíti, jak ja neviem, no, každú chvíľu nejaké veža H7, že príde, ako cíti sa aj pod výloty. No, no ale ako už konkrétne to bude bielý realizovať? Akože až také to nie je jednoduché. Veža H2. Toto všetko sú pomerne pomalé ťahy, podľa mňa. On zahral inak. Bielý je teda na ťahu a zahral taký ťah, ktorý vyzerá na prvý pohľad zvláštny. Dáma F1. Tá dáma smeruje na ten H-stupec. Ale tak potichučky, ako dá sa povedať. A zároveň nemusí rátať s nejakým jazdec D4 alebo jazdec F4. Nemusí uvažovať o nejakých tých výpadoch jazdca s tempom. Jednak teda, áno, bude chcieť asi, môže hrať nejaké veža H3, dáma H1, ale za istých okolností samozrejme to môže byť aj spojené s nejakou brutálnou obeťou na H7. On ten Čigorin, tak ako ten čierny, ten má, jeho život je komplikovaný jednak tým H-stopcom a jednak aj tým, že ten strelec stojí veľmi dobre na tej diagonále Adle G8. Prečo nemusí ísť D4, jazdec D4? Prosím? Nemôže ísť jazdec D4? Teraz čierny jazdec D4. No teraz jazdec D4, teraz sa ukáže, že to malo to zmysel. Teraz práve príde veža berie H7. Dostane mat. H6 je kryté, no.
bránil čierny pasívne, pokiaľ by išiel napríklad veža F5. No tam odráža toto veža H7, lebo bude mať možnosť predstaviť vežu na H5. No ale bielý bude pokračovať veža H4. S ďalším dáma H1, prípadne ešte tá dáma ide na H3 a druhá veža na H1. No ako, mal by toho plné zuby ten čierny. On sa pokúsil o nejakú aktívnu protihru, ako ho zahral H5. Minimálne to by sa snažil dosiahnuť, že by zahnal toho strelca z toho B3. No ale bielý, no jazdec D4 tu nás pomíma. Sú tam aj iné varianty, môže napríklad uhnúť dámu na A6. Na to sa bielý vráti, ja som na F3. Dopustí aj výmenu dám, ako, ale ten útok je príliš silný jednoducho. Nie, teda C4 najprv dá, potom môžeme dámu. No, teraz teda po strelec bere D4 už jazdec bere D4 ide, lebo už to veža H7 nie je práve spojené s matom na H6. No ale bielý zobral vežo. Bielý zobral vežo, no a čiernemu teraz chýba ten strelec. Jasne, ako bez toho strelca je tá pozícia čierneho je veľmi oslabená. Tá biela veža smeruje z D4 na H4, alebo oslabenému čiernemu kráľovi. Tak ten Čigorin si hovoril, že dobre, no v zásade výmeny pomáhajú v obrane. Tak zobral na D4. S tým, že teraz teda na strelec brá D4 príde veža F6, no keby bielý ešte zobral strelec brá F6, dáma brá F6, no tak ako väčšina figur zmizla zo šachovnice a veľká časť výhody bieleho sa vypalila. Niekam do ničoho. No lenže aj teraz vychádza veža H7. Toto je známa pozícia, ako vo väčšine monografií o Štajnicovi, akože je aj uverejnená. Teraz vychádza zase to veža bere H7. Král H7. No a je to forsy. Král F6. Kráľovská B4, že? No sa zase pomíňa. Ale najmä teda on išiel strelec H6, šach išiel, tak to robil. Samozrejme. Teraz teda na H6 nemôže ísť, lebo príde strelec pre F8 s matom, tak teraz musí ísť na F6, tak či tak, a teraz dáma H4. Takto je to forsírované. Po G5 je dáma bere G5, to je priamo mat. A po kráľ E5 prišlo dáma bere D4. To bol aj posledný ťah partii. Kráľ F5, ako dá bielý mat? G2, G4. G2, G4, nejaké bočné riešenia nie sú? Dáma 4. Dva maty má, teda, no tak to už si nenechal pravda ukázať. Ako. Ale, čiže on vedel aj kombinovať ten Štajnic. To koniec koncov som už spomínal, že na tej prednáške, čo som tu mal kedysi, ako jak zautočil na toho Bardeletena. Ale u ňoho už v tom, najmä v tom období, keď už prekonal ten prvotný romantizmus a tie všetky kráľovské gambity a podobne, tak u ňoho tie kombinácie tak nejak vyplývali viacej z pozície. Akože predchádzala im taká nejaká pozičná príprava, boli také nejaké zákonité, neboli to také nejaké blesky z jasného neba, respektíve neboli to výsledky nejakých brutálnych chýb v obrane. Lebo kedysi ľudia nevedeli sa brániť. No. To bolo také, akože v tom 19. storočí tí najotrávenejší pešiaci sa brali a bolo to ako keby vecou cti, akože no tak obetoval mi to, tak ako musím zobrať. No. Dneska už sa bráni trošku inak, bráni sa aktívne, ako ľudia neberú všetko, vrátia materiál pri prvej hodnej príležitosti, aby zjednodušili hru, aby otupili útok a podobne. Ako. No. V tom čase tá obrana teda ďaleko zaostávala za tým útokom a tie efektné, brilantné partie Andersena najmä z tohto sa kotili, dá sa povedať. Ako on obetoval proste pol fabriky, celý komplet figur obetoval, aby dal nejaký mat po 20 ťahoch.
A väčšinou to bolo tak teda, že ten čierny nepodaril sa mu vyvinúť do konca partie a podobne. No, tu na už vidíme aj ten Čigorín, zase to nebol nejaké ořezávatko, on aj teda vyvinul figury, ale nezvolil správny plán a ten Stein vyzeral cieľa vedomejšie a nakoniec to vyvrcholil teda tou kombináciou. Dobre, prednáška sa chýli ku koncu, tak ako už poviem vám ešte, som spomínal tu jednu anekdotu s tým starým pánom Steinicom nejako, a Sosonkom. Táto sa týka Steinica, tiež sa neviem, či to je teda úplná pravda, ale ako na nejakom turnaji Steinic dozohral partiu a došiel za ním nejaký taký pán, povedzme, nejaký obchodník alebo niečo také, ako klasika, oblek, vestička, zlaté hodinky, zlaté. Na reťazke. A hovorím vám, pán Steinice, ten váš 19. ťah tou vežou na F3 alebo jazdcom na G4, viete, ja som mu absolútne som nerozumel a vôbec sa mi nepáčil. A čo ste chceli tým ťahom dosiahnuť? A to bolo to pre mňa také úplne nezrozumiteľné, to bolo niečo také čudné. Ten Stein sa na tak pozerá a hovorí, že... A videli ste už opicu, jak sa díva na nové hodinky? Neviem, či sa to stalo teda, ale čítal som to a pripadal mi to. A tým by sme to aj zároveň. Ďakujeme Igor veľmi pekne. Mene Bratislavskej šachovej akadémie, že ste si našli čas, že ste prišli na dnešnú prednášku. Verím, že to nebude posledná vaša prednáška s nami, lebo najbližšie sa chystáme 24. októbra. To si ešte potvrdíme. To by malo by to byť znovu vo štvrtok, ale akože už je na nete a tak ďalej. Všetko nájdete na webe, jasné. A vieš, čo som sa to chcela spýtať celý čas? Prosím. Že keby tu teraz sedel Steinic oproti tebe, že ako by si z ním, aké šance by si dal? Myslím, že by sme hrali celku vyrovnanú partiu. To je taká hypotetická otázka. Ty by bol Steinic zase. No, akože títo v svojich najlepších rokoch, no, ako, ja myslím, že títo ľudia, všetci, čo boli majstri sveta, samozrejme, najmä tí dávni, keby došli tu, a videli by tie šachy, ak sa hrajú dnes. Keby takto rovno sadol za šachovnicu, tak asi by mal veľké problémy. Ale keby sme im dali trebárs, ja neviem, no venujte sa tomu pol roka alebo rok, tu máte aj komp, tu máte databázu, ako pozrite si, prečítajte si nejaké knižky, uvidíte, čo sa za tých, ja neviem, za tých 130 rokov, čo ste mŕtvi, uvidíte, čo sa udialo v šachu, ako, a potom dojdete. Ja myslím, že by boli by dobrí, stále by boli z nich silní šachisti, ako pokiaľ by to boli schopní nejako pochopiť, spraviť, asi by neboli šampióni, ako, ale ako veľmajstrovskú silu by mali, si myslím. Bavili sme sa o tom zrovna nedávno, ako mne netvrdil Zbinek Hráček, asi začiatkom septembra sme boli na nejakom sústredení, alebo čo mi tvrdil, že Morfy, kebyže dojde, dáš mu rok, nech sa naučí teóriu, Morfy by vás všetky by nás tu vymlátili. Ten hral nádherné prirodzené šachy, také akože vyplývali aj z pozície, ináč Morfy tiež, ako človek si ho pamätá predovšetkým pre tie geniálne kombinácie. Ale Morfy hral o mnoho taký pozičnejší šach ako napríklad ten Anderson. Ten Anderson občas robil také krivácké veci, akože jemu sa napríklad páčili jazdci, tak ako menili za strelcov pri prvej vhodnej príležitosti. To dnes moderní hráči nerobia. Nehrajú španielskej bez ladu a bez skladu nejaké strelecbere C6. Jasné, je zo pár takých systémov, ale väčšinou je to spojené s nejakou konkrétnou myšlienkou. No, čiže je to také, no, je to fakt, sú aj povedzme, sú ľudia, čo počítajú historický rating. Že na základe, povedzme, nejakých výsledkov a tak ďalej spočítajú, aký rating by mal, kebyže je ELO už v tých časoch, ELO je vynález, myslím prvýkrát, prvá ELO listina vyšla niekedy v začiatku 70. rokov. No, ale kebyže je už vtedy, tak aké ELO by mal Steinic, aké ELO by mal Lasker, aké ELO by mal, ja neviem, Taraš, Teichmann a všetci títo veľmajstri starých čias. No, je ako porovnateľné s tým dnešným.
tiež ako oni, akože napríklad nikto napríklad nebol taký suverén ako Fischer, keď bol majster sveta, keď bol svetová jednotka. To, ale akože títo ľudia proste tiež mali tú silu, mali ako, si myslím. A to je, no tak to je tak, no, to je tiež, a môžem sa opýtať, jak by to bolo, ja neviem, kebyže teraz sem príde Newton a vysvetlíme mu všetko, ako vysvetlíme mu Heisenberga a Diraka a jak by, a Hawkinga a všetky nové teórie, jak by sa tváril, jak by to prijal, či by to dokázal pochopiť, či by to dokázal aj nejakým spôsobom rozvinúť, no sú to všetko hypotetické otázky, ako no, možno, že áno, možno, že nie, no, takisto aj u týchto šachistov, no, môžeme, povedzme, u Fischera to bolo tak. Fischer 72 vyhral zápas so Spasským a potom 20 rokov nehral šachy. S tým, že nikto nevedel, čo robí, no tak ako venoval sa tam nejakému, ja neviem, boju s nejakými právnikmi a toto, tamto, no ako správy boli o ňom také neurčité, zohral pár partií s nejakým počítačom, ktorý bol ešte mimoriadne slabý, tak ho porazil ako ľavou zadno. A potom v 92. roku hral s tým Spasským, ktorý už Spasský bol jednoznačne vtedy zazemný to. No a ten zápas bol taký, ako ten Fischer ho úplne zmastil aj ten druhýkrát, ale už to nebolo smerodatné. No. Ono ako otázka skutočná by bola, ako by vyzeral jeho zápas s Karpovom, no, Kasparovom v tom čase, ako to v 92. roku. Napríklad, keď Anand sa stretol s Fischerom a keď analyzovali, tak Anand hovoril, že na to, že 20 rokov nehral šachy, tak vedel toho veľmi veľa. Samozrejme. Hoci nemal počítač, hoci nedopracoval s počítačom a nevidím. Ale ja mám pocit, že Anand, keď sa stretol s Fischerom, tak ešte tie počítače ani nehrali až takú extra mega úlohu. Ako. No. Ono, tak počítače, no prvýkrát, akože čo sa tak začalo hovoriť, OK, boli databázy, hej, to už bolo povedané. No, využívali sa na databázy viac ako na... Áno, v 90. rokoch boli už databázy, to bolo fajn, akože mali miesto vláčenia, kýl kníh mal človek, ja neviem, 10 až 100 tisíce partí počítači, ako. Ale na to, aby analyzovali, prvýkrát, čo priznal vlastne v 95., keď hral Kasparov zápas s Anandom práve, tak on nejakú séria remis na začiatku, potom prehral partiu Kasparov a potom mu vyvrátil nejaký variant otvorenej španielskej nejakou obeťou veže, veľmi efektne, a že to kontroloval už s počítačom, nejako z prvých verzií Frica, tuším to bolo, alebo už ani neviem, čo to vtedy všetko bolo. Jako, mám pocit, že teda to bolo zrovna. Ja som sa chcel pýtať tú prvú partiu, čo si ukazoval, tam sa hrala aké časová kontroly? Tam sa už hralo s časovou kontrolou? Myslím, že sa už hralo s hodinami, ale priznal som, že toto z neho. To je pre iných historikov. Lebo tie úplne zápasy sa hrali šialene dlho, tak som... Áno, áno. No akože hodiny to tak prišlo, akože priamo hodiny prišli. Myslím, že títo hrali už hodinami. Ako ej, aj keď na tej fotke teda tam hodiny nevidím, ale ako to bolo reálne, ako ste páli. Hodiny ja čo 1880, takže keď si ešte som dali. Tie klasické. Strany, že áno, nie, áno. No ja predpokladám, že už tento zápas Steinitz Zuckertorta hral s hodinami. Aká bola kontrola, to fakt neviem. Kasparov, myslím, v svojej knihe jednotke píše, že... Aha. 20 ťahov za 2 hodiny. Veľmi. Aha. Mne odkalo strašne v pamäti v tom havanskom zápase jednom, ako si nehal tak šikovný ten dvojťahový Mada, on by v podstate ten zápas vyhral. Lebo on skončil remízov ten zápas. Nie, neskončil remízov. Či on by remízov. Prehrával o jeden bod. Tak. Prehrával o jeden bod a vyrovnal by. No, vyrovnal by na 10-10, píšim, alebo ako. A bol to v pozícii, akože bol to v partii, kde teda najprv stál veľmi dobre teda ten Steinitz, a potom čo si prezeral, stratil figuru. Jako, a stál, v zásade stál na prezeru. A mal nejaké zdvojené veže na dvojke. A ten proste nejak potiahol, odtiahol strelca, ktorým kryl G2 a dostal veža G2, veža H2, veža G2 mat. Ako dostal dvojťahový mat prezeral. Dopísať, že tam bolo strašne teplo a ten Čigonin Cicovo mladší ho v podstate fyzicky odišiel. Tak Čigonin aj. Ako dosť veľa ľudí z ruskej šachovej školy, tak ten si ľúbil aj vypiť, ak sa hovorí. Ako, a tak, no. Čo ja viem, môže byť, no. Môže byť, samozrejme. To už dnes asi nevystíme.
No, hovorím, myslím, že aj dnes, ako, aj dnes by boli z nich silní šachisti, možno nie majstri sveta a tak, ako, ale určite by svoju úlohu hrali aj dnes. No, len bolo by im treba dať nejaký čas teda na strávenie toho, čo sa všetko v šachu stalo, no, lebo ten šach teda sa oproti tomu, jak sa hrali šachy za čas Štajnica, ešte pred Štajnicom Morfiovo sme a opäť tomu, jak sa dnes, no, ale obrovský rozdiel. Dobre.